since I've got you under my skin. I've got you deep in my heart to me. You're so deep in my heart that you're really a part of me. And I've got you under my skin. I try so not to give in. I set myself these affairs, they're gonna go so well. But when should I try to resist when, baby, I know so well that I've got you under my skin. I sacrifice anything come was a might for the sake of having you near, in spite of a warning voice that's coming tonight and repeats out telling these ears, don't you know you fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. But it's the time I do just to follow you, make me stop before I begin. And because I've got you way under my skin. Anything come what it might for the sake of. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Vlastička, happy birthday to you. A možno som to mal povedať, že po slovensky, alebo zaspievať po slovensky. A tak teraz ma napadá, že z Nemecka spievam po anglicky, vinčujem po slovensky, to je úplne jedno. Vlastička, prajem ti k narodinám všetkého veľa najviac. A veľa zdravia, šťastia, báječných, úžasných ľudí okolo seba, rodinu a verím, že najbližšie nejak čo najskôr aj ja, nakoľko som sa nemohol z Nemecka dostaviť, pretože som do poslednej chvíľky dúfal, že sa celá táto oslava nejakým spôsobom preloží na dátum už, kedy budeme aj na Slovensku, ale verím, že my si to nejak vynahradíme. Ahoj! Všetko najlepšie, Vlastička, želajú Ferko a Danka. Riadne to oslav. Na zdravie! Milá Vlastička, prajeme ti všetko najlepšie k tvojim milým narodeninkám. Čas ubehol veľmi rýchlo. Ešte nedávno sme chodili spolu do Korne. To bola veľká sranda, keď sme boli na hryboch. A našli sme plno suchohrybov. Volali sme ich Štestička. Veľmi rada spomínam na staškovské hody, na ktoré som chodila. To bolo takisto taká naša mladosť, naše detstvo. A ešte ma napadlo, že pamätám si, neviem, či si spomínaš, keď sme skákali z izby do záhrady, alebo keď nám padli zelené banány za lavičku pred domom a potom sme ich našli úplne zrelé za pár dní. A kopec ďalších. Takže pripíjam ti na zdravie.
No vlastne, ja budem asi kratší trošku, tak ja som tiež rád, že som sa dožil 54, tak želám tebe, aby sa dožilo ešte ďalších 50, aby si mal radosť zo svojich detí, manžela, celej vašej rodiny, asi toľko to a boskávam ťa aj na mojim psíčkom Soldom. Ahoj Vlasti, všetko dobré, vás zdravie. My prajeme všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Stop. Milá Vlastička, k tvojmu významnému jubileu ti zo srdiečka prajeme. Veľa radostných chvíľ s rodinou a priateľmi. Veľa zaujímavých ciest a šťastných návratov. Aby každý, aj ten obyčajný deň bol niečím zaujímavý a výnimočný. A k tomu veľa zdravia. Všetko najlepšie. Milá Vlastička, zo srdiečka ti prajeme všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, rodinnej pohody a aby si bola medzi nami ešte minimálne ďalších 50 rokov. Všetko najlepšie. Ahoj Vlastička, v mene Homelektra by som ti aj ja chcela zaželať všetko len to najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky, aby sa ti darilo, aby sa ti splnili všetky túžby, všetko, čo si želáš. A nezabudni, že oslava ťa čaká aj s nami s babami. Ahoj! Všetko najlepšie prajem. Narodeninám veľa zdravia, šťastia, lásky. Aby sa ti darilo s katalanou. Aby si sa dožila ďalších 18, aby ťa manžel počúval, teda hlavne deti. A neviem. Aby si neskončila chvíľa. A hlavne zdraví. Všetko najlepšie. Happy birthday. Milá Vlastička, k 50-ke prianie krátke a reč prostá. Doži dostá, užívaj si 50-ku. Milá teta Vlastička, k vašim krásnym okrúhlinám vám prajem hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa dobrých ľudí okolo seba, takých dobrých, ako ste aj vy. Užite si svoj krásny narodinový deň. Ešte raz všetko najlepšie prajem. Pozdravujem. Milá Vlastička, prajem ti, aby si dokázala prežívať prítomný okamih vždy v zdraví a s radosťou. Prajem ti krásny narodeninový deň a všetko najlepšie. Mážeš. Tete Kučakovej, čo má 2 perfektné dcery. Prajeme všetko najlepšie. K narodeninám pekným a mama Schneiderová sa pripája tiež. Veľa šťastia, zdravia a lásky. Milá Vlastička, všetko najlepšie želám k narodeninám, k druhej 25-ke a neviem, ako si na tom s výbavou z céry. Čakám ťa v relácii Moja mama varí lepšie ako tvoja. A tam už navyhrávaš si k tej 50-ke výhry. Minimálne varešku. Všetko najlepšie, Vlastička. Dobrý deň, milá pani Vlastička. Ku krásnemu životnému jubileu vám prajeme všetko dobré, nech už je jubileum akokoľvek. Teda neviem, kam sa mám úplne pozerať, myslím, že to video bude vyzerať dosť divno, ale k jubileu máme čo povedať, hlavne tu na kolega už zažil nejedno a je okrúhle, krásne jubileum, jedno teraz čaká. Tak dúfame, že potom nás prídete navštíviť sem k nám a že nejakým spôsobom sa vráti to, čo teraz do vás vkladáme, aby ste si to užili. Áno, ešte raz všetko dobré. There's a limit to your love, like a running ocean. Vlastička, pozdravujem ťa, teda pozdravujem vás na Kysuce. Je mi veľmi ľúto, že sa nemôžem zúčastniť takej obrovskej, úžasnej párty, ale čo je dôležité, vy máte dnes narodeniny, teda dúfam, alebo zajtra, proste je oslava, tak si to užite v tomto videu. Chcem vám popriať všetko dobré, hlavne veľa zdravia, šťastia a žiadne nervy, proste treba si teraz užívať, mať dobrý čas, byť hrdá na to, že máte také úžasné dcéry, ktoré sú slušne vychované a proste sa dobre zabávajte.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vlastička. Happy birthday to you. Ešte som zabudol, že tuto za nami, teda ako bývajú vaše dcery, tak to býva blízko aj pani Marika Gombitová, ktorú som ešte stále nestretol. A keď som veľmi busy, lebo nacvičujeme teraz vokály na jej obrovský comeback, ktorý bude na playback. No a teda je tu naozaj hviezdna generácia v týchto panelákoch. Máte sa pekne, Vlastička. Ahoj, Vlasti! Vlastička, naša milá, chceme ti všetci popriať k tvojemu obrovskému jubileu. A myslím, že každý z nás ti má niečo povedať, takže začneme so stylom. You can start. Drahá šéfkuchářka Kusí, veľmi nás mrzí, že nemôžeme byť teraz s tebou, ale moja pečienka si vydýchla. Tu je jeden malý prípitok na tvoje zdravie dnes aj do ďalších 10 rocí. Ej! Babka? Vlastička moja milá, ja ti prajem ku krásnym narodeninám pokoj, radosť, požehnania, hojnosť. Nech sa ti všetko podarí a to zle nech sa už zapadne. A ja si teraz spomínam, pokiaľ mi moja skleróza dovolí, že ja som mala tiež kedysi 50-ku. Ale to už je za strašne dávno, to už je minulosť, to už, vieš čo, to už bolo v minulom storočí. Tak hodne radosti, elanu a nech sa ti všetko darí. Papa. Vlastička moja, ja som tak rozmýšľala, čo ti poviem. No, vieš, ako narodeninu má každý, ale nie každý je moja sestrenica Vlastička. Takže tým, ako si ty úplne skvelo výnimočná žena, aká si osobnosť a ako ťa naozaj, ako si ťa považujem, tak z úprimného srdca ti želám, aby si bola hlavne zdravá, rodinu pohromade, veľa cestovala, lebo viem, že tu máš tiež rada. No a aj bohužiaľ, keď ste nemohli sem prísť, ale dúfam, že v budúcnosti ešte budeme spolu nejaké tie mesta objavovať. Takže ešte raz, všetci, na tvoje zdravie. Áno. Drinks? No. Takže nech sa ti darí, máme ťa hrozne moc radi. Takýto náš pozdrav z Vanuatu. Hurá! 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 Hip, hurá! Hip, hip, hurá! Na zdravie! Na zdravie! No worries! No worries. Aha, Ruskovica. Uhú! Oh.